Tieto okuliare na čítanie sú navrhnuté špeciálne pre seniorov s postupne slabnúcim zrakom. Sú ľahké, štýlové a po zložení majú veľkosť iba ako zapaľovač, vďaka čomu sa dajú pohodlne nosiť vo vrecku alebo kabelke bez toho, aby zaberali miesto. Či už čítate noviny, sledujete správy alebo dlhodobo používate mobilný telefón či počítač, tieto okuliare poskytujú jasný a ostrý obraz, znižujú škodlivé modré svetlo a chránia zrak. Jedinečné HD šošovky s ochranou proti modrému svetlu účinne filtrujú škodlivé žiarenie zo obrazoviek, takže ani pri dlhodobom nosení nespôsobujú únavu očí. Aj veľmi malé písmo alebo tlačené materiály dokážu jasne zväčšiť niekoľkonásobne, čo dokonale vyhovuje každodenným potrebám pri čítaní. Šošovky sú navyše špeciálne vylepšené o UV ochranu, pomáhajú znižovať suchosť očí, sú pohodlné na nosenie a len zriedkavo spôsobujú závraty. Rám okulierov je vyrobený z prémiovej čistej zliatiny a spracovaný precíznou ručnou výrobou. Je odolný voči opotrebeniu, pevný a nedeformuje sa. Ani po opakovanom skladaní sa ľahko nezlomí. Skladací dizajn šošoviek zabraňuje ich poškriabaniu a zároveň umožňuje jednoduché prenášanie, ideálne na cestovanie aj každodenné používanie. Súčasťou balenia je aj ochranné púzdro, ktoré uľahčuje skladovanie a chráni okuliare pred vonkajším poškodením. Či už ich používate doma alebo na cestách, tieto okuliare vám prinesú pohodlný a praktický používateľský zážitok.